No, vyšla nová hra na Robloxe a volá sa Escape to Name vs Brainrots. A vypadá to tak, že budeme zbierať Brainrotov a budeme ich portovať money a kúvať si speed. Koľko si pre speed? Prvé, čo tu musíme urobiť, je pick-up niekoho. A tam je. Ja! Chill. OK, mám speed 18 a nie je to veľmi dobré. To nie je najnižší, ale tak je to pekné. Teraz sú asistentka. Wow, to je pekné. OK, mám ísť sem, taková. Aha, to bude niekoľko asi od neho peniazy. Grilujem. To si vyruším. Wow. Kde si ho vyobuduje? Už nemám. OK. Free Sigma Boy. Jaj, ja musím mieć admina viac. Wow, zaristiaľ, ale nemám. Uridovať. Nemáme money. OK, takže musíme si ich ešte vykolektovať. Čiže? Teraz to môžeme ísť. Môžeme dneska dať video, ktoré je najlepšie v tabulke. Máme 19 speed. A to je tu. Lux Blocks je druhý. Nice. OK. Real Cruise. O Misty, toho poznám. Kde je Stigvart? To nie je OK. Lux Blocks je druhý. No! Natáčam! Teraz? Neviem. Ideme zobrať ďalšieho, tu ďalšiu budú. Wow, Nubenika Kareny. Ten ďalší. No to zabil. 9, 13. Pipiky si zoberiem. On dostihneme. Poď, to musí. Poď, dobre. To by som nestihol. OK, ideme. Máme pipiky. A ty nám už dávaš 3000, no nič, kamo. Upgradeovať. No, niekoľko tisícov. Chceš zobrať nový speed, ak sa dá. Kúpať plus speed, nice. A už ďalej nemám. To si zoberiem. To zoberiem. Zoberiem, si myslím. Zobrať? Ja to zoberiem. Nie! Máme. Brosky už mám 8000. No boja. Koľko stojí? 79. Nechcem viacej robiť. Wow. Koľko má, nie? A to je arbit. 400 speed potrebujem. OK. 12 000, môžem kúpiť 10 krát speed a funguje. Neviem za čo dobre zobrať. Tuto tripy tropy zoberiem presne. Ale ako ryby potom. Poď. Nie. OK, to som nestihol. Как to hipopotamo. Takže si vedíme semka plesnočku nám prepne. Tak krása. No a máme 18 000, môžeme si skúpiť ďalší speed. Koľko stojí? 6 000? OK, takže si skúpime 5 plus speed. Dobre. Pipi corner. Mi da čo zvedieť. Hra. Wow, 6-7. Dobríme si 6-7. Máme 6-7. Mám 6-7, kámo. Máme 6-7, no nič. Máme 6-7. Kde bol, ty kokos? On bol v Cosmic Arene, tam pôjdem ja. Wow, máme to. Máme 6-7.
Nemám peniaze. Koľko dáva? 546? To je najviac. Zbrať a ideme si vykolektovať ďalšie peniaze. 22 000. Tento plus zdechol. Mám. To si zoberiem. Poďme. To stihnem. Až potom. Tu si chcem ďalšie, to zoberiem taktiež. 27,99 za sekundu, aby sa upgradeol, takže to je... Nemám peniaze, ok. Podporovať peniaze, čo máme stade to. A ideme si kúpiť ďalší speed, koľko to je? 126, ale no tak. OK, takže ideme trošku lepšie. Ozvem sa vám, keď budem mať lepšie. Poďme, to dáme, dobre? To dám. Idem. Čo? Koľko tam budeš? Dobre. Keď ideme zdať prvý rebirth, takže bum, a máme prvý rebirth. A máme zase len tak malo speedu. Ale met vyhľadáš, máme 1,5 krát money. Takže to je lepšie. Máme si peniaze, 1,5 milión, kámo, krása. 1,5 milión. To nemôžem. 58. Môžem? Milión tým pádom. Možno. Nie, tak ešte nie. Ale kokos jenom dáva dobre, pretože má 23 000 za sekundu. Milión. Takže ideme si zase dať a budeme takto autofarming rebirty. Nemáme! Potrebujeme späť 60. Tak potrebujeme ísť niekoho ďaleko. Ale som teraz dobrý na noka. To je legendary arena, ja som možno niečo zobrať. Ale to aj tak nie. Ako si nemám, čo mám ja. To nejde z Los Crocodilitas. Bude ti uverím, bro. Tam. A ja zoberiem dost. OK. Už pri konci skoro. To nedám. Poď. Kamu, ja som to dal. Ja som frajer. Nevidel nikto. Ani ho. Nejaké slovo. To je easy.
Myślę, że to nie. Los Crocodilitos. To są jest 10. Kamo. To ci dawa 1,6 tysięcy. Mam 5 milionów, a to znamená, že môžeme si upgradeovať 150 000, tak sorry. Bude toto. A máme slot. A tu hore, funguje to. A ja nemám tu BSU, ale Carlos Block sa mi zdá, že vydala také video. Či to až tretieho? Neviem, to z tretieho asi bolo. Tak niečo. Ale tu veľmi to má. Rainbow Six Siege. Wow, krása. Aj obrovský chill. Tu zaujímavé peniaze a ja si Karis. To je free epic. Kam to sme minimálne. Čo to je? Wow, a máme ďalší base slot, takže tu máme ďalšie dva. Krása. Ale ja sa tam problémujem sa trafiť. A za Robuxy stojí skradnutie. Takže nechcem, aby nikto neukradol nič. Mám 9 miliónov. Môžem? No nemám. Mám Rosalivu. Tento má čo? Dobre, ja si idem. OK. Čo si môžeme? Speed, isto. A... No, ešte môžem. Dobre, to už som skončil tu. Máme speed 76. To je celkom dobré. To dám. OK. Môžeme zobrať dvoch, takže to je dobré. To keď sa týmto dostanem, tak 15 000, nezajímavé. Fakt. To koľko ešte pôjde to? Môžete prestať, nie? To mohlo prestať, akože. Ale prestaň. To naozaj. To nedám. Tam nedám. Toto sa nie je šanca. Aspoň 3, no nič, tak to nedám. To je lighting, kamo tam koľko toho. OK, idem. Dobre. Poď, kamo. Ja som. 70 000. Čo? Počkám. Zatiaľ. Poď, to dám. To dám. Ja to dám. Nice. Máme dvoch. Dobre, pusme tu si o tých. Nice. Krása. Krása, ok. Ideme si raz. Či mám peniaze. Slodiba. 20, ok. 80 alebo nie. Alebo áno, Rebirth. Nič, dám si Rebirth. 70, takže to je